Prvé tohtoročné kultúrne leto prinieslo všetkým návštevníkom talenty z nášho mesta a okolia. Návštevníci sa mohli započúvať do dobrej muziky a zapozerať na šikovných tanečníkov. Letné kultúrne podvečery plné hudby, spevu a tanca odštartovali v nedeľu 23. júna. Ako prvá sa ujala slova, alebo skôr piesne domáca kapela Tioni, ktorá sa vo viacerých blokoch striedala s tanečníkmi z tanečného štúdia Muzeta. Kapela Tioni vznikla ešte na prelome rokov 2012-2013 a s menšími obmenami funguje až dodnes. Štvorica chalanov Marek Holoda, Ladislav Hunka, Kamil Holoda a Jakub Krchlík rozprúdili krv v žilách všetkým prítomným svojimi najväčšími hitmi, za ktorých tvorbu sú sami zodpovední. No tak textárom som ja. Takisto aj skladanie tej muziky, ale väčšinou to riešime spolu s bratom. Takže hudbu s bratom, texty robím ja. Chalani zahrali teda množstvo svojich piesní, ktoré sa návštevníkom dostávajú čoraz viac pod kožu. Ich hudbu ste už mohli vidieť a počuť na Bánovskom jarmoku a opäť ich uvidíte aj na Mňamfeste a zrejme počas leta aj na iných podujatiach, ale medzi novinky okolo tejto partie patria aj ďalšie veci. Nového máme to, že sme natočili klip na novú skladbu, čiže bude nový singel aj s novým klipom. Takže to je také aktuálne najnovšie. Spolu s Muzetou prilákali množstvo návštevníkov a zrejme by ich bolo ešte o mnoho viac, keby sa žiaľ počasie na poslednú chvíľu nepostaralo o dážď, ktorý prinútil organizátorov k zmene plánov. Viem, že čakaním len márnem čas, som už raz taký, tak čo s tým, niekto tretí príde medzi nás, len ťažko to pochopím, iba príde. Hralo sa nám výborne, bolo to úplne super. Takisto aj deti, keď sa bavili, úplne paráda. Super, veľa ľudí, perfektná účasť. Len to škoda, že to nebolo vonku, ale každopádne super akcia. Množstvo choreografií, ktorých sa predstavili ako najmladší zo žiakov, tak aj tí najstarší, sa páčilo všetkým. Pestrofarebné kostýmy, výborné choreografie a šikovní tanečníci dostali určite všetkých. Pod vedením Zuzany Bachovej a jej týmu tancuje takmer 150 detí, z ktorých väčšina naplno tancovala aj v tento podvečer. Škoda, že prvému kultúrnemu letu neprijalo počasie. Vďaka dažďu bolo napokon presunuté do priestorov mestského kultúrneho strediska. Podobný scenár bude fungovať aj čo sa ďalších nedeľných podvečerov bude týkať. Aby nemuseli organizátori v prípade nepriaznivého počasia akcie rušiť, bude platiť rovnica. Dobré počasie rovná sa podvečer v mestskom parku a zlé počasie rovná sa podvečer v mestskom kultúrnom stredisku na sídlisku Sever. Všetci však dúfame, že ďalšie letné nedeľné podvečery už budeme môcť stráviť v parku v príjemnom prostredí plnom zelene. To platí aj o najbližšom. Pozývame vás na najbližšie kultúrne leto, ktoré bude 7. júla v Mestskom parku 18.30. Hosťom tohto kultúrneho leta je Maria Reháková so známymi slovenskými hudobníkmi. Maria je flautistka a tvoria hudbu, ktorá je v štýle jazzu, swingu. Sú to vlastné veci, ale zároveň aj prebraté staršie hity, takže sa máte na čo tešiť. Ak ešte nemáte program a chceli by ste počuť niečo nové, ste určite vítaní. Už čoskoro sa teda opäť stretneme v Mestskom parku.